Myslíte si, že tu na Železnej studničke je problém s parkovaním? Určite je. Otázka je, že ako to nastaviť nejako optimálne, lebo sú ľudia, ktorí asi majú problém sa dopraviť MHD. A akým dopravným prostriedkom ste prišli? Autom. A keď ste prichádzali, mali ste problém nájsť parkovacie miesto? Už tak historicky parkujeme v tej uličke, ako sú rodinné domy, trošku ďalej, takže trošku sme mali problém asi ako všade v Bratislave, ale zaparkovali sme. A myslíte si, že tuto priamo pri Železnej studničke na tom parkovisku je dlhodobý problém s parkovaním? Určite áno. Keď človek nepríde dostatočne skôr, tak je problém zaparkovať. A myslíte si, že by pomohlo, ak by tu bolo nové parkovisko, ktoré by malo kapacitu 120 miest? Určite. Veľmi by sme sa potešili. Asi všetci, čo máme malé deti. Takže mali ste problém pri nájdení parkovacieho miesta? Veľký problém. A myslíte si, že je tu teda taký možno stály problém s týmto parkovaním? Som tu bol viackrát a vždy tu bol problém s parkovaním. A myslíte si, že by prospelo Železnej studničke, ak by mala ešte jedno nové parkovisko pre 120 aut? V každom prípade áno, pretože ako vidíte, aj okolo sú tu mladé rodiny s deťmi, ktoré v podstate hľadajú prírodu a tak. Takže určite by bolo treba. A možno privítali by ste taký nápad, ak by tu bolo parkovisko pre 120 aut? Pomohlo by to tejto lokalite? Tak určite by pomohlo, lebo vidíme, že veľa mladých ľudí chodí aj s deťmi. Určite by pomohlo.